kuchyňa. Chvíľu pôjdem po modrej. Tu oproti Bartalová. Môj dnešný prvý cieľ. Potom chcem pokračovať na Ostrý vrch, Vysoký rajd a skončiť by som chcel na Zochovej chate. Kuchyňa ako na dlani. Pôvodne som mal v pláne pokračovať ešte po modrej, hore na kopec a odtiaľ po lesnej ceste na Bartalovu. Vybočil som z plánovanej cesty. Som sa rozhodol, že to tu trochu preskúmam. Tu niekde by mala byť Modranská skala. Tak uvidíme, či sa tam bude dať dostať. Toto by malo byť ono. Modranská skala. Pekné to tu je. Modranská dolina. Bol nejaký bývak. Ražnova, tam som bol minulý týždeň. Asi tu niekto rád prespáva. Vyzerá, že je to využívané. Tam som späť na ceste. Smer Bartalova. Stádo tam beží. Takže Bartalová. 518 metrov. Toto je jediný výhľad odtiaľto. Ale tu vedľa je kopec, odkiaľ by mal byť výhľad lepší. Bartalova je taký dvojkopček. Tuto má taký skalný výrastok. Ražňová tam oproti. Mešťanková. Je Ostrý vrch, tam pôjdem teraz. Na Vysoká. Tam je aj tá Modranská skala. Tá cesta, čo je tu na mape nakreslená, tu som tu už nenašiel. Už asi zanikla. Ostrý vrch je naozaj ostrý. Ostrý vrch 533 metrov nad morom. Takže to bol Ostrý vrch. Kameň som našiel túto kúsok vedľa. Je to tu dobre strmé zo všetkých strán. Nejaká cesta. Ja by som mal ísť rovno po chodníku. Odtiaľ to pôjdem znova hore. No tu už ide pekný chodník. Ono bol aj tam miestami vidieť, ale dosť často sa strácal.
Ďalší kopec je Vysoký Rajd. Už presvíta pomedzi stromy. Tu sa ide celkom príjemne. Chvíľu sa ide hore. Potom sú tu takéto oddychové rovinky. A za chvíľu pôjdem znova hore. Už takýto stúpačík ma čaká. Takže Vysoký Rajd, 541 metrov nad morom. Ten chodník sa tu občas stráca, ale nedá sa tu zablúdiť, stále po hrebení. Vysoká. A v diaľke hrebeň Vápennej. No a opäť dole. A potom hore. Tam niekde by som už mal natrafiť na červenú turistickú značku. A po nej pôjdem na Čermák. Tady po ceste sa dá ísť z červenej. Ale ja si ešte dám jeden kopec. Minulý rok tuším. Na jar som tu bol. Tam ten pekný kopec oproti, to je Skalnatá. Na druhej strane oproti je Kukla. Naľavo dole je vidieť hrad Červený kameň a úplne v diaľke Trnavu. No a som na Červenej. Idem doprava. No som opäť na Čermáku. Ja som na Zochovej chate. Ešte mám čas na autobus, tak sa idem pozrieť tuto dole na jedno miesto s výhľadom. Som tam dávno nebol. Či ešte tam nejaký výhľad je, alebo už nie. Je taký malý bonus navyše k dnešnému výletu. Zadiaľ to ide červená, dole do modrý. Zadiaľ to. Si treba dávať pozor. Sem doprava. To by mala byť Kukla. Dobre, ešte tu nejaký výhľad je. No autobus už tu stojí. Za 10 minút odchod.